Rok som čakal na tento moment. Moment, kedy prvýkrát vyjde toto auto z garáže po ročnej renovácii, kde sa dával dokopy motor, prevodovka, podvozok, kde sa veľa vecí striekalo, kde sa veľa vecí práškovalo, nespočetne veľa nových dielov na to išlo a na aute bolo odrobených nespočetne veľa hodín roboty. Malo to ale celé vôbec zmysel? Čo všetko mi ešte treba dokončiť k tomu, aby to auto jazdilo? Bude vôbec jazdiť? To všetko sa dozviete v tomto videu. Motorový priestor máme umytý, môžeme s tým ísť dovnútra. Nešlo to úplne na všetkých miestach dobre umyť, pretože tá špina tam je jednak zažratá a jednak bol tam problém s tým, že niekto tam striekal už tie blatníky a možno, že aj kapotu alebo niečo sa tam striekalo a je vidno vlastne na všetkých tých častiach toho motora ako keby taký nejaký prístrek alebo niečo podobné, že sa tam dostala farba. Čiže veľmi ťažko to išlo dole, ale niečo sa mi podarilo dať dole, je to určite lepšie ako to bolo. Kým nám to vonku schne, tak my sa ideme pustiť do prevodovky. Tu mám nachystanú rozloženú prevodovku, všetky kolečka. Tuto už som začal nejaké veci robiť. No, a tuto sú dva hlavné riadele z prevodovky, ktoré sú takto pri sebe. A my ich teraz musíme rozložiť na každé jedno kolečko zvlášť. Upratať si to tu, uložiť si to tu sem. Každé jedno kolečko vyčistiť. Čisté dáme sem. A potom si to musíme znova poskladať s tým, že tam dáme trošičku oleja už prevodového, aby to nešlo na sucho. A keď to budeme mať všetko počistené, vrátane diferenciálu, šroubov a ostatných vecí, a toto bude všetko nachystané, tak si tento stoliek vyčistím a dáme si tam aj obal z prevodovky a poskladáme to. Prevodovka je rozobraná do posledného kolečka. Všetko to je osporiadané v podstate od vrchu po spodok takto. Teraz ide o to, že si umieme riadele. Tu mám nachystanú ďalšiu voľnú plochu v podstate a vyčistíme si každé jedno kolečko od všetkého bordelu, od všetkých usedenín, pretože niektoré kolečka, hlavne tu vnútri na tých zúbkoch, majú usedeniny. Prevodovka je takmer celá vyčistená, všetky kolečká, všetky mechanizmy sú počistené, ale vyskytol sa nám tu taký menší problém s týmto. Je to v podstate volič, alebo teda mechanizmus radenia, ktorý volí prevodové stupne. A tu v tejto dierke bolo také perko, ktoré držalo na tejto oske, ktorá sa hýbe takto dopredu, dozadu a do strán, tak tam bolo perko, ktoré vlastne zaisťovalo to, aby sa to nehýbalo. Ja som si ale všimol, že to perko trčalo takto trošku z neho cca nejaké 3 mm vonku. Toto už je tam šrob, ktorým som to vyťahoval. A ono o trošičku menej ako toto trčalo von. V podstate je tam ten kúsok vidieť, ako keby pokade to bolo zasunuté a pokade nebolo. No a keď som to vyťahoval, tak som vyťahol len takýto kúsok a pozerám na to, že však to je celkom hrubé toto, že to tam nemôže byť celé vytiahnuté. No a nakoniec som zistil, že to perko sa rozlomilo a celá vlastne táto prevodovka, jak to bolo, tak to malo strašnú vôľu v tomto, pretože v podstate v tom celom priemere len na kúsku to držalo a zvyšok sa keby kýval. Čiže jeden z dôvodov, prečo tá riadiaca páka v tom Cinquecente bola predtým taká úplne uvoľnená a prečo tie stupne, keď sa radili, tak to bolo také celé rozmykané, nebolo to dobré. Pôvodný plán bol len akože to očistiť zvonka, vystriekať to tu znútra a neriešiť to, ale tým, že som to kontroloval a všimol som si hentú vec, všimol som si, že sa to myká, tak mi to nedalo, tak si to teraz celé rozoberieme a celé si to očistíme, pretože tam tej špiny je, že extrémne veľa. Na tom, to tam je zapečená špina, zapečené blato na tom, na tej prevodovke.
možno že zmiešané s olejom, s niečím, to je jedno. Takže si to očistíme, dáme dokopy a povenujeme sa aj takýmto malým detailom, ktoré možno nikto v živote neocení, ale ja keď už robím niečo takéto, tak už to musí byť poriadne. Všetko máme počistené, rozobraté. Tu máme na stoliku aj diferenciál rozobratý, nejaké šroby počistené. Každý jeden tento šrob som v podstate čistil ručne, tie hlavičky, aby to vyzeralo takto pekne. Našťastie väčšina z nich nie je zahrdzavená. Maximálne tieto vlastne hlavné šroby, čo sa uchytáva prevodovka na motor, tak tie sú také hrdzavejšie trošku, ale ostatné je všetko pekné. Toto sú staré vlastne ešte časti poloosy, to pôjde na výmenu. Staré ložiska, to pôjde takisto na výmenu. Toto jedno bolo trošku trápenie vybrať, ale nakoniec sa to podarilo, aj keď toto sa rozpadlo, a to je jedno tým, že tam ide nové. Niektoré časti sa pieskovali, čistili takisto, aby boli tip-top. Tu máme ešte tiež nejaké šroby. No a tuto je ten mechanizmus z tej časti, čo sme vlastne rozoberali, ten volič prevodov. A tam sme našli ďalší problém. Do tohto, alebo respektíve cez toto chodí gulička, ktorá je v tom domci, a toto má na starosti ako keby to zaskakovanie tých stupňov. Toto vyzerá, že je napríklad spiatočka, jednotka, dvojka, trojka, štvorka, päťka. A toto je spiatočka. Keď sa na to pozriete, tak vidieť, že to je dosť vydraté. Hlavne tuto. Trojka, štvorka, keďže na tom aute sa jazdilo asi primárne po meste a tie stupne sú najviac používané. No a tým, že tam bolo zlomené aj to perko vnútri, tak celé sa to kývalo, hýbalo a do tohto vydralo úplne takéto jamky, drážky. Takže to bude treba opraviť, takto nemôžem dať naspäť do tej prevodovky. Gulička našťastie vyzerá byť OK, nie je nejaká poškodená extra alebo niečo podobné. Takže guličku meniť nebudeme, ale túto časť treba určite opraviť. Tu mám nachystanú novú sadu na prevodovku, vlastne opravná sada, kde sú nové ložiska a tesnenia guferka a takéto veci. Toto je napríklad ložisko na menšom riadeli. Bolo tam len takéto klasické guličkové. Toto už je upgradeované, je to valčekové ložisko, ani nielen plastové, ale má dookola vlastne kovovú podložku, aby sa to nerozpadlo, alebo keby sa aj chcelo rozpadnúť, tak aby to nevyšlo tak ľahko von všetko. Takže očistené to máme, nové ložiska máme, šroby máme nachystané, poďme si to poskladať. Prvý riadel máme poskladaný. Bolo to trošičku zložitejšie. Robil som to veľmi pomaličky, aby sa nepoškodilo toto ožubené kolečko, aby sa to neohlo. Som si tie ložiska aj nahrieval, aby to v podstate išlo tam ľahšie. No a prvý riadel je poskladaný, toto sa bude doťahovať až potom, keď to bude v prevodovke, pretože toto ide po kolečku až potom, za tým obalom. Určite by bolo lepšie, keby to robím lisom, keby mám správne nastavce a môžem to tam všetko nalisovať a nemusím to hen tak robiť. Čiže do budúcnosti si určite musím kúpiť list na takéto veci, pretože dá sa to aj takto, ale strašne dlho to trvá takýmto spôsobom. Zatiaľ si ho teda odložíme do prevodovky, ten riadel. Tak. A teraz si poskladáme druhý riadel, tam je tých kolečiek ešte trošku viacej. Obidva riadele máme založené, plus na spiatočku, na päťku a všetky možné veci. A aj takisto tento mechanizmus na volenie stupňov v podstate. To všetko je založené. No a teraz si musím dobre očistiť, odmasniť túto plochu, takisto aj na tomto dobre odmasniť, očistiť tú plochu. A dáme si tam také špeciálne lepidlo. Je to v podstate lepidlo na prevodovky a kovové časti. A to funguje takým spôsobom, že ono sa to tam dá na dosadzujúcu plochu. A tam, kde je kov a kde není kyslík, tak tam to zreaguje, tam to zatvrdne. A zvyšok vonku sa dá normálne pekne utrieť, to nezaschne v podstate skoro nikdy. Čiže keď sa tam toto dá, tak tá prevodovka bude zlepená a nebude to zalepené len silikónom, ako to niektorí robia, lebo originál sa to má robiť vlastne takýmto lepidlom. Poriadne si ešte raz skontrolujeme, že či tam niečo nechýba. Tie dosadacie plochy som odmasnil. No a keď viem, že to mám dobre spravené,
Tak, teraz si môžem dať to lepidlo a zavrieť to. Je to poskladané. Teraz si môžem začať skladať túto vrchnú časť. Tam idú tieto poistky. Peťka tam je, spiatočka a takéto veci. Zvonka ide potom ten kryt, čo som pieskoval. Takisto ešte tu z vrchu ten mechanizmus radenia. Takže je tam ešte dosť roboty, ale dá sa povedať, že už sa blížime ku koncu. Toto som teraz doopravoval. Je to zavarené, obrúsené, už tam nie sú také tie vydrané drážky, ako to bolo predtým. Ja som si to už na prevodovku nahodil. Sedí to tam perfektne, aj sa super radia rýchlosti, aj všetko. Chýba mi tam ale ešte jedno guferko, takže to si vyriešime neskôr. Ja som to tam ešte ani nelepil, ten mechanizmus ani nič. Ale guferko príde až za pár dní, takže ideme pokračovať na ďalších veciach. Tu som si spravil takýto stojan na motor, aby nebol na zemi. Motor tam mám v podstate zavesený, aby som vedel s ním manipulovať, aby som vedel riešiť veci okolo motora, bez toho, aby mi niečo niekde zavadzalo. Tu mám už nachystanú prevodovku, aj hore s tým riadiacim mechanizmom. Ja si teraz potrebujem dať na motore dole spojku, dotrvačník a pozrieť sa pod to, pretože jak som to mal v aute, tak som zistil, že pravdepodobne som tam dal zlé gufero a tečie tady olej, pretože sú tam v podstate dva typy toho gufera a jeden tam je trošičku menší priemer a druhý je väčší priemer, takže to si musím skontrolovať. Tu už mám nachystané nové gufera, tie sú rovnakého priemeru, len sú tu rôzne značky, tak uvidím, že ktoré tam bude lepšie pasovať, lebo niekedy aj medzi tými značkami je rozdiel. Dal som si tam trošičku svetla, ale teraz je to tu presne vidieť, že neviem, čo sa tam stalo s tým guferom, ale vôbec to nie je dobre. Jednak tu je vytlačené von, na spodku ešte ako tak je, ale pravdepodobne bude asi zlý rozmer alebo niečo. Plne ľahúčko tak to vyšlo von. Takže ideme si pozrieť, čo sa tam stalo, skontrolovať si tie rozmery toho gufera. No a našiel som dôvod, že čo sa tam stalo. Toto je vlastne 70x88 a toto je 74x88. Ale toto nové je 74 na 88. Takže to si tam ideme nahodiť, a to by tam malo pasovať, pretože som tam nahodil v podstate menšie gufero, než by tam malo ísť. Teraz prichádza dôležitá vec. Ideme si dať prevodovku na motor. Tento plech tam je daný, spodný sa tam dáva až potom. Na prevodovku ešte nemôžem zabudnúť samozrejme dať spojkové ložisko. Tu už mám nachystané aj šroby, aj s podložkami so všetkým, takže idem si tam nahodiť to spojkové ložisko a ide sa na vec. Motor je nachystaný na vloženie do auta
Ale predtým sa musíme povenovať ešte motorovému priestoru, pretože nám tam chýbajú nejaké veci v motorovom priestore. Podstatné sú teraz ale brzdové hadičky. A ja tu mám zrepasovaný posilovač brzd, ktorý tam nahodíme ako prvý a potom pôjdu brzdové hadičky, hlavný brzdový valec a tieto ostatné veci. Posilovač brzd ide takto zvonka, sem, cez také tesneníčko ako keby a tu znútra sú 4 šroby, respektíve matice. Ale predtým tam musíme zapojiť celý tento pedalbox, brzdu a plyn a to spojkové lanko to sa vyrieši potom. Teraz, jak tu manipulujem s tým pedalovým boxom, tak som si všimol, že tento spojkový pedál je úplne zaseknutý alebo zatuhnutý taký, že to si rozoberieme, pozrieme, čo sa tam nachádza, tam bude asi hrdza alebo čo. Takže na to sa tiež budeme musieť pozrieť, že nech sa to tu nerozpadáva alebo niečo podobné, keď už teda riešime celé auto. Trošku som to prerobil, tú pružinku som dal dokopy a tuto bola normálna matica na konci. A niekto to dotiahol na debila, aby to samozrejme sa neodkrúcalo, ale stačilo tam dať v podstate takúto maticu s nylónovým krúžkom, aby sa to neodkrúcalo. Teraz ten spojkový pedál úplne v pohodičke chodí. Neviem, ako to má byť presne originál, ale akože takto mi to dáva najväčší zmysel, takže ideme si to namontovať do auta. Pedále máme nahodené, spojkové lanko krásne ľahúčko chodí a na tú pružinku reaguje. Plynové lanko je tiež zapojené, len nie je tam ešte tá škrtiaca klapka zvonka, takže tiež nie je napružené, ale bude vlastne v takejto výške tiež. Nad tým plynovým pedálom tam ešte musím ten koberec vyriešiť, respektíve tú izoláciu, lebo tam sa to tak zasekáva a to je úplne bezpečné, aby sa to tam zasekávalo. Samozrejme takéto veci si zapisujem na zoznam, aby som na to potom nezabudol, aby s tým neboli nejaké problémy, aby sa na niečo nezabudlo vyslovene, že je nebezpečné alebo niečo podobné. Takže to mám zapísané. Hlavný brzdový valec je nahodený. Teraz ma čaká spraviť si z týchto nachystaných brzdových hadičiek vedenie. Tieto dve s týmito koncovkami, to sú tie dozadu, lebo tam sa bude nadpájať vlastne tá zadná linka. A tieto dve rovné, čo mám nachystané, tak to sú vlastne napredok a tie sa budú musieť vyohýbať. To bude celkom zaujímavé, pretože ja sa potrebujem to dostať dozadu na stenu, niekde popri týchto palivových hadičkách, tadeto, popod, hore, tam sa to ukončí a stade ide vlastne gumová hadička priamo k strmeniu. Čiže tam tých ohybov je veľa a tým, že to je meď s niklom, čiže to nie je len úplne klasická mäkká meď, tak je to sranda, pretože tam, keď to človek zle ohne, tak tam sa tá hadička zlomí a nie je to úplne práve najlacnejšie, čiže na to treba dávať veľký pozor. Takže máme to dokončené. Je to ponaťahované vlastne v celom aute. Táto jedna ide takto vyššie, ten oblúčik, to sa mi tam nepáči, čiže to možno že ešte prerobím. Ale ostatné je celkom akože aj tak schopne úhľadne spravené. Aj tam vzadu sa mi to podarilo celkom pekne rovno spraviť. A vlastne toto je tá hadička, čo som spomínal, že vlastne ide až tam, čiže tu som najdlhšie robil. Táto ide sem dopredu. Toto je vlastne už nachystané na tú gumovú hadičku. Tu nám chýba ešte spojkové lanko namontovať. A to som nemal, to som zabudol objednať, ale včera som ho objednal a prišlo, respektíve bol som pre neho, lebo si chodím pre diely sám. Plus tu mám ešte nejaké ďalšie veci. To je také malé guferko na prevodovku, čo som ešte zabudol vtedy objednať. Toto je to spojkové lanko a ešte prevodový olej, lebo som si myslel, že mám, ale nakoniec to boli len prázdne flašky. A vlastne toto je to guferko a toto je na koniec spojky. Taká gumička, taký slam blok malý, to si ukážeme, že kam to ide, lebo tam to bolo nejaké také dobastlené celé, takže som objednal aj to. Toto je staré spojkové lanko. Na konci bol takýto veľký gumový slam blok. Tieto matice viaceré, podložka a táto plastová matica na konci, čo si myslím, že nebolo úplne bezpečné. Keď ste pozerali staršie videá, tak si tam videli, že som to komentoval už aj predtým. A toto je nové lanko. Nakoniec tohto lanka som objednal tento slam blok, lebo originál je tam tento. Je to taká pes na oko v podstate a je to celé z gumy. A dosadá to na tieto gumové časti. Čiže tá spojka je taká gumová, vyslovene gumová, lebo tam je takýto slam blok. A toto je vlastne ako keby náhrada, ktorá je z tejto strany z kovu, že dosadá na tú spojku kovovou časťou. Aj tá gumička má len ako keby takúto maličkú vôľu, že toto trošičku môže prúžiť. Ale nemá to takú vôľu, jak hento, čiže tá spojka je úplne pevnejšia a lepšie sa s tým jazdí a človek od tej spojky cíti oveľa lepšiu odozvu. Čiže to lanko aj s tým koncom si tam ideme teraz namontovať. Potom sa to nastaví, keď už bude motor v aute aj s prevodovkou, aby sme mali tú spojku presne v takej výške, aké má byť. Pretože výška spojky sa nastavuje len tým, že ako to dotiahnem, tú maticu na konci a potom na základe toho je tá spojka vlastne takto vysoko alebo nízko.
Teraz, keď je ten predok vyriešený tam okolo tých brzd, tak si potrebujem nadvihnúť jednak predok a jednak zadok auta, pretože popod autom vlastne nie sú tie brzdové hadičky natiahnuté. Plus potrebujem si dať dopredu gumové hadičky od konca tej brzdovej trubky na strmene. Vzadu treba celú vlastne zadnú nápravu obtiahnuť brzdami. Tam nie sú vôbec na zadnej náprave ešte brzdy robené, čiže hlavne tie brzdové hadičky a takéto veci si potrebujem vyriešiť. Plus sa tam bude riešiť zo spodu radenie rýchlosti, výfuk, uchytenie výfuku a takéto veci. To tam všetko musím nachystať, aby som potom mohol vlastne založiť motor, elektriku okolo motora a mohlo sa to naštartovať. Takže auto je na stojkách, je dvihnuté hore. Ten predok je dokončený celý v podstate, okrem kabeláže, tá sa bude dávať asi až keď tam bude motor. Teraz nebudem riešiť. Ale čo teraz budem riešiť, tak budem riešiť riadiacu páku zo spodu. To mám už tu nachystané v podstate. A tam bol ten problém, že tieto tiahla na Cinquecento sa už nedajú zohnať. V minulom videu som aj ukazoval, keď sa tam riešila tá prevodovka, tuto na konci tieto gumičky, že sú úplne rozpadnuté jednak a jednak, že jedno z tohto tiahiel je aj ohnuté. Neviem teraz, ktoré to je. Toto je to ohnuté a je to aj úplne zahrdzavené tie tiahla a strašne ťažko to chodí. Ja som objednal tiahla na Seicento, čo je akože v podstate ten istý motor a skoro tá istá riadiaca páka, akurát, že to nemá 3 tiahla, ale iba 2. Lebo toto je poistka na spätočku, ktorou vymysleli vo Fiate, neviem prečo takto. To je teraz ale podstatné sú tieto tiahla. Podarilo sa mi zohnať teda tiahla na Seicento. Ja som si to zbežne pozeral, malo by to sedieť. Takže teoreticky, aj keď to nie sú rovnaké čísla od Fiatu, tak vyzerá, že by to mohlo sedieť. Jediné, čo môže byť ešte problém, sú na koncoch tieto plastové guličky, alebo teda polgule, alebo obaly na tie guličky, že to možno, že nebude sedieť maximálne, že to bude inakšie, ale zbežne, čo pozerám, tak vyzerá, že by to mohol byť ten istý priemer. Potrebujem si teda tým pádom rozobrať tiahla z tejto páky riadiacej a prehodiť tam tieto Seicentové. Tu máme staré a nové tiahla vedľa seba a až teraz som si všimol, že vlastne tieto konce sú inakšie. Že Seicento má takúto guličku tam a to sa tam len nastokne. A Cinquecento má klasické otvory v podstate a závlačky sú na konci tieto. Najrýchlejšie bude odrezať toto a narobiť tam závity a dať to na toto. Ale to som si není 100% istý, či to bude pasovať, či to budeme vedieť spraviť. Takže to je prvá možnosť a keď nie, tak sa pozrieme na to, že či nevieme vyrobiť tieto konce takéto, tak aby som to vedel použiť. A keď ani to nebude možnosť, tak sa vymení celý tento box za Seicentový a tam bude vlastne to plus, že tam spiatočka už nie je takto riešená, ale je klasicky jak na všetkých autách. Tam je to tretie lanko a plus sa dá dole kúpiť opravná sada na ten kl, aby to nebolo vybité vôbec od spodku, aby to fungovalo tak, ako má. No, máme tu hotové radenie, nové tiahla sú nahodené teda a takisto som zrepasoval aj tento spodok. Chcelo byť to úplne nový ten spodok, ale zatiaľ to ešte vydrží po jazdi. Vlastne išla tam nová vazelína, pokombinovali sa všetky také plastové výstuže, čo sú tam s touto pákou. A už teraz v podstate, jak som to poskladal, tak ja to už teraz cítim, že tie tiahla vôbec nemajú tú vôľu tak, ako mali, aj na hentom. Toto zo Seicenta malo vôľu tiež a toto tiež malo vôľu. Takže ja si myslím, že to bude dosť dobrý pocit s týmto radiť, keď to bude všetko spravené na novo. Na tejto riadiacej páke som dokonca našiel, že to niekto zváral, že to bolo opravované, neviem, či zlomil niekto riadiacu páku, alebo neviem, čo s tým robil kto. Čiže keď to máme nachystané, tak s tým môžeme ísť teraz do auta. Zo spodu to prišrobujeme. Malo by to pasovať, tieto 4 diery by mali byť rovnaké. Máme to tu nahodené. Ďalší bod programu je lanko ručnej brzdy. Lanko ručnej brzdy je na mieste. Ide to zatiaľ len dozadu takto, lebo si to nejdem zapájať, pretože potrebujem si vyriešiť brzdové trubky, ktoré vedú dozadu. A to sú vlastne tieto, čo sa napájajú na tieto nové. Takže odtade to dozadu až pozadu nápravnicu si budem musieť spraviť nové brzdové trubky teraz. Práve som dokončil naťahovanie a formovanie trubiek brzdových dozadu, takže celý brzdový systém, všetky trubky
všetky hadičky, všetko je zapojené. Po celom aute, v podstate až od toho stredu, tu nové brzdové trubky, až sem dozadu, pekne sú na tých držačíkoch uchytené. Tuto sú takisto nové brzdové hadičky na tých ohybných miestach. Vpredu takisto nové brzdové hadičky aj trúbky dovedené. Všetko je pouchytávané novými klipmi. Takisto tieto gumičky protiprachové aj odzdušňovacie šroby, to je všetko nové. Tu som si nahodil už aj vyčistenú nádobku na brzdovú kvapalinu. Takže v podstate brzdový systém je komplet spravený, takže môžeme si ísť naplniť nádobku a odzdušniť si brzdy. Ja tu už mám pomocníka na brzdy, ktorý mi bude stláčať brzdy, že? Pozri sa na mňa. Nie. Prečo? No, takže ona mi bude stláčať brzdy a ja musím ísť od v podstate pravého zadného kolesa, potom ľavého zadného kolesa cez pravé predné až k ľavému prednému a budeme to musieť celé odzdušniť. Čiže predpokladám, že tam bude veľa vzduchu v systéme, plus tuto ešte sú také tie vyrovnávače brzdného účinku na zadnú nápravu. Aj samotný brzdový valec treba vždycky odzdušňovať, takže myslím si, že tam padne dosť veľa brzdovej kvapaliny. Uvidím, že koľko to bude trvať. Určite to nebude trvať krátko, ale keď to bude hotové, tak potom sa vrhneme na ďalšie veci. Teraz si vyriešime tento mechanizmus, čo som mal na prevodovke. Tu mám už nové guferko, no ale kvôli tomu si to vlastne musím rozobrať, lebo ja som to skúšal, či to bude radiť rýchlosti dobre. Tuto je to perko, čo sme sa bavili, no a ja si ho potrebujem vlastne stále vybrať. Našťastie som našiel takýto šrob, ktorý tam presne pasuje a ja si ho musím teraz vytlcť von, toto perko, aby som to mohol rozobrať. Motor je nachystaný na vloženie do auta. Je teda po kompletnej generálke. Prevodovka je kompletne opravená. Každý jeden šrobík, každá jedna matica, každý jeden závit, každé jedno tesneníčko sa skontrolovalo, vymenilo. Nič v podstate na tom motore neostalo pôvodné, bez toho, aby sa to buď vymenilo, alebo nejakým spôsobom opravilo, vyčistilo alebo niečo podobné. Teraz nás čaká založiť motor na miesto, pozapájať všetky veci a keďže brzdy sú už hotové, tak potom nám stačí doriešiť už len elektriku okolo motora, chladiaci systém, nahodiť výfuk a auto môže naštartovať. Motor máme na mieste, jahla na prevodovku sú zapojené, všetky silné bloky sú dotiahnuté, riadiaca páka funguje tak ako má, bude ju trvať trošičku ešte doladiť, ale takto si vyriešime už potom, keď auto bude štartovať aj všetko. Spojka je zapojená, som bol prekvapený, že ako ľahúčko úplne ide tá spojka, pretože je tam nové spojkové lanko, takže úplne krásne ide tá spojka. No a teraz nás čaká to, čo som vám hovoril už predtým. Treba dotiahnuť tie matice na prevodovke. Jedná sa o tieto dve matice, túto a túto, a je treba ich dotiahnuť, aby sa nestalo to, čo sa stalo predtým, že sa to povolí. Takže ja si budem musieť zabrzdiť v podstate prevodovku cez zotrvačník a dotiahnuť to tu. Teraz už len ostáva zatlačiť tieto poistky naspäť, v podstate tak, jak boli, aby sa to znova nepovolilo a môže tam ísť dekel. Kryt je nahodený, dúfam, že aj dobre zaschol, že nebude s tým problém. A ideme si tady to horom naplniť prevodovku olejom, aby sa to rozdielo v podstate cez ten systém radenia po celej prevodovke, po kolečkách, aby to neštartovalo potom na sucho, aby sa tam niečo nepridrelo, nedaj Bože, alebo niečo podobné. Je tam 75V80 GL4, aby tam išiel presne taký, aký tam má ísť, taký, ako odporúča Fiat, pretože do veľa prevodoviek, keď človek dá zlý olej, že nedá taký, ako tam má ísť, tak tá prevodovka potom dobre neradí. Nakoniec som to spravil tadeto cez odvetrávanie s týmto lievikom.
Teraz som tam nalial skoro 3/4 litra oleja a mne došlo, že však ja vôbec nemám poloosy a práve mi to teraz začalo vytekať. Takže super. Podarilo sa mi to zachrániť, dúfam, že to všetko nevytečie, takže vyzerá, že to tečie teraz do týchto nádobiek. Takže ideme sa zatiaľ chytro nachystať poloosy, aby som ich tam mohol nasadiť. Tu sú dve napraškované na novo poloosy, s tým, že konce sú pekne nehané čisté, aby tam nebol žiadny problém. Tu máme nové unášače, ktoré vlastne idú do diferenciál, do prevodovky. Dovnútra nich ide na polos tento kríž. To nie je to kríž, ale tak volá sa to kríž. Rôzne poistky, manžety. Toto sú spony na manžety a toto je mazivo. Toto je zase vonkajšia časť pri kolese a tým, že je všetko nové, tak by to malo ísť jedna radosť. Takže poďme na to. Poloosy sú nachystané na auta. Nakoniec sa dávali aj tie krúžky tu poistné, ktoré idú do prevodovky. Vyzerá to jak nové, tým, že tam ten stred je napraškovaný na novo. Takže poloosy obe sú nachystané, takže môžeme si to ísť dať na auto. Ako prvé to pôjde do prevodovky tie poloosy a potom si povolíme tieto časti, vlastne to som aj spomínal, že som to nedoťahoval, a dáme si poloosy priamo do náboja. Samozrejme, že som zabudol zapojiť tú trúbku odvetrávaciu. Takže zase môžem dávať nádrž dole. A dúfam, že bude stačiť len jedna strana odklopiť tie nádrže, lebo ma poráža z tohto tu. No, dobojované. Trúbka je zapojená, tak ako má byť. Tá odvetrávacia, teda hadička, alebo neviem, čo to je. Ešte nám ostáva zapojiť palivové hadičky priamo sem. A potom môžeme tú nádrž zase zavesiť tak, ako bola. Stačilo mi našťastie len na tých miestach tú nádrž nehať zavesenú. Tuto sú uchyty vlastne na tej nápravnici. Takže tým pádom už len tieto hadičky a celý zadok auta je hotový. Tu som si jedným šrobikom prichytil v podstate to hrdlo, lebo tieto ostatné sa postrhali, čiže tam budem musieť niečo vymysleť. Neviem, či tam dozadu matičky alebo niečo podobné, ale tam budem musieť niečo vymysleť. Ale to sa bude riešiť aj spolu s touto časťou. Tu ide taký plastik, tam mám nové nity na to kúpené závitové, takže to sa bude všetko spolu riešiť. Samozrejme v nádrži není benzín, takže to budem musieť ísť natankovať. Na podvozku prednom už chýba len vlastne stabilizátor, ale to sa dá doplniť hocikedy, bez tohoto auto bez problémov jazdí. To sa bude riešiť spolu s tým, keď sa budú doťahovať ramená a takéto veci, lebo to už ide len na podstate ako keby zo spodku ten stabilizátor. Riadiaca jednotka je vyriešená, v interiéri takisto riadiaca páka pripojená, pedále sú pripojené, riadenie je pripojené. Jediné teda, čo není nahodené, tak sú nie nahodené teraz kolesa. Tie si nahodíme, pretože ideme skúšať prevodovku, aby sme videli, ako sa točí. Ideme tankovať. Za chvíľočku zatvárame benzínku, takže dúfam, že to stíhame. Ale máme prvý problém. Našli sme závadu a to konkrétne, neviem z akého dôvodu, je imobilizer vypnutý. Neviem, čo som s tým ja robil, alebo či to som nejak vypojil, keď som tu robil tie brzdy, alebo niečo podobné. Je to možné, akože, že som to vytiahol, ale na čo by som to vytiahoval, neviem. Takže ideme si to vyskúšať znova.
tak prečo pumpa nejde? Tuto není minusko pripojené. Je možné, že toto je minusko akože teoreticky na palivovú pumpu, tak to si pripojíme minusko. Akože to dáva zmysel, že k palivovej pumpe to ide. To nebolo zapojené, hej, lebo toto sa lakovalo, takže OK, beriem. Moja chyba. Keď to bude počuť, tak budete počuť, že pumpa ide normálne. Parkside baterka ešte, že ich majú také dobré. Teraz to vyskúšam naštartovať na túto baterku, čo aspoň trošku dobilo. A ide sa domov! Vybavené! Spokojný. Však motor funguje, úplne dobrý zvuk má. Prevodovka funguje všetkých 5 rýchlostí z piatočka. To, čo som tam zarabčal, to si akože nebudeme všímať, ale všetko funguje. Radí, že úplne perfektne tá prevodovka. Brzdy fungujú, zabrzdil som, keď som išiel dať piatočku. Není o čom. Normálne, že prvýkrát budem asi po celom roku normálne spať, lebo auto je okrem chladiaceho systému hotové. Vybavené. Odchod! Teraz, keď auto je teda pojazdné podľa všetkého a treba už dokončiť len detaily, tak si potrebujem dorobiť chladiaci systém na tom aute. Pretože aktuálne tam nie je žiadny chladiaci systém, to znamená, že všetko je poodpájané, termostat, hadice, všetko možné. No a ja tu mám už teraz nový chladič a novú rtulu na chladič. Čiže idem z toho rozbaliť, poskladáme si chladič, ten si nahodíme zhruba a môžeme začať nahádzovať hadice, termostat a ostatné veci. Tu už mám nachystané miesto na termostat. Bude sa tam dávať termostat magnetný Marelli, vlastne s novým tesnením. Tu už mám jednu hadicu nachystanú, tu už je druhá hadica nachystaná. Takže potom si to pospájame všetko s hadicami do kúrenia a tak ďalej a tak ďalej. A nasadíme si ešte expansku, aby sme mohli naliať chladiacu a zohriať to na prevádzkovú teplotu. Chladiaci systém máme pozapájaný na celom aute. Expansná nádržka tam je daná, takže vlastne potrebujem ju naplniť chladiacou kvapalinou, kontrolovať netesnosti a môžeme to vyskúšať prvýkrát zohriať na prevádzkovú teplotu. Je tu teplota na 90-ke skoro, tak som zvedavý, že čo to povie, že či sa spustí ventilátor alebo bude klesať. Už nám ide ventilátor.
že či teraz bude klesať, alebo bude tam nejaký ďalší problém. Ventilátor sa vypol, takže uvidíme, čo to povie teraz. Vyzerá, že to drží 90 normálne, že sa dochladzuje. Takže teraz zaplo ventilátor, takže si myslím, že to bude OK. Všetko skontrolované, motor je vypnutý, dochladzuje sa samé. Čo som rád, lebo niektoré boli také pokazané tie činkvečentá, čo som riešil, že sa nevedeli dochladiť. Ale to sa pekne dochladzuje samé. Takže poďme si to dať dokopy, tak aby sme mohli ísť na cestu. A teraz prichádza ten moment, keď po roku práce na tomto aute konečne môže ísť po svojich vlastných z garáže. Strašne sa teším, že to je konečne vonku na svojich kolesách, že to vyšlo po svojich a že nie je tam nejaký veľký problém, zatiaľ sa neukazuje vôbec žiadny problém. Sú to ale také menšie veci, ktoré treba vyriešiť. Napríklad predný nárazník tam je nahodený, bez svetiel, bez všetkého, zadný nárazník tam není vôbec, výfuk treba dokončiť, kolesa treba minimálne umyť, alebo možno že aj prezúť gumy, stierač tam chýba a teda. To všetko si ukážeme ale až v ďalšom dieli, tam si ukážeme zároveň aj prvú jazdu, aj STKčku, aj takéto veci. A možno, že ešte pribudú aj nejaké úpravy, nejaké vylepšenia na toto auto. Ja by som týmto chcel poďakovať majiteľovi za trpezlivosť a vám za obrovskú podporu, ktorú ste mi dávali počas tohto projektu. Veľmi si vážim každý jeden komentár, každé jedno povzbudenie a zároveň aj každú jednu minútu, ktorú ste strávili pozeraním mojich videí. To by bolo z dnešného videa všetko a vidíme sa v ďalšom videu už s týmto autom priamo na cestách.